Krížová cesta Božieho milosrdenstva. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Milý brat, sestra, táto krížová cesta je zostavená prevažne z príhovorov Pána Ježiša, blahoslavenej sestre Faustíne, apoštolke Božieho milosrdenstva. Započúvajme sa do povzbudivých slov nášho Pána. Zamyslíme sa nad nimi a precíťme ich, aby sme plnšie uverili Božiemu milosrdenstvu a stali sa jeho svedkami. Duchu Svätý, prosíme ťa, nauč nás to. Amen. Bože nekonečného milosrdenstva, zahrni celý svet a vylej sa na nás cez milosrdné srdce Ježiša. Prvé zastavenie. Pána Ježiša odsudzujú na smrť. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim svätým krížom svet vykúpil. Duša, počúvaj hlas svojho milosrdného Boha. Ukrižuj ho, ukrižuj. Znelo nenávistné volanie veľkňazov a davu. Pilát podľahol a vyniesol rozsudok smrti. Z lásky k tebe som to prijal ticho a odovzdanie do Otcovej vôle. Bol som tvojim majstrom, som a budem. Aj ty sa usiluj, aby sa tvoje srdce pripodobnilo môjmu pokornému a tichému srdcu. Všetko, čo ťa stretne, znášaj pokojne a trpezlivo. V trpezlivosti je ukrytá najväčšia sila. Trpezlivosť vždy vedie k víťazstvu, aj keď nie i hneď. To víťazstvo sa ukáže až po rokoch. Nebráň sa, keď bude na teba padať všetko zahambenie a ty budeš nevinná. Dovoľ triumfovať druhým. Neprestaň byť dobrá, keď zbadáš, že zneužívajú tvoju dobrotu. Keď to bude potrebné, ja sám sa ťa zastanem. Buď vďačná i za moju najmenšiu milosť, lebo vďačnosť ma pobáda dávať ti nové milosti. Bože nekonečného milosrdenstva, zahrň celý svet a vylej sa na nás cez milosrdné srdce Ježiša. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Druhé zastavenie. Pán Ježiš berie kríž na svoje plecia. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim svätým krížom svet vykúpil. Duša, počúvaj hlas svojho milosrdného Boha. Vykonanie rozsudku sa začalo. Zobral som svoj kríž na plecia, aby som ti ukázal cestu. Neboj sa niesť svoj kríž. Ja ti pomôžem. Len ma nikdy neopúšťaj. Obím kríž spolu so mnou, aby si vládala objať všetkých bratov a sestry a tým sa vlastne zasvetiť mojej nekonečnej láske. Dokážeš veľa, ak sa celkom odovzdáš do mojej vôle a povieš: nie ako ja chcem, ale ako je tvoja vôľa,
O Bože, nech sa mi stane. Vec, že tieto slová, vypovedané z hĺbky srdca, v jednom okamihu vynášajú dušu na vrchol svetosti. V takej duši mám zvláštne zaľúbenie. Urob si predsavzatie, že sa nebudeš opierať o ľudí. Nech ti stačí, že ja ťa milujem a chápem vo všetkej tvojej biede a úbohosti. Bože nekonečného milosrdenstva, zahrň celý svet a vylej sa na nás cez milosrdné srdce Ježiša. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Tretie zastavenie. Pán Ježiš prvý raz padá pod krížom. Klanieme sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim svätým krížom svet vykúpil. Duša, počúvaj hlas svojho milosrdného Boha. Pod ťarchou kríža padám na zem a zostávam verný až do konca v plnení vôle môjho Otca. Avšak nie čo ja chcem, ale čo ty, Otče, buď verná aj ty. Neponáraj sa do svojej biedy, keď ťa ťaží čo aký hriech, čo aká ťarcha. Radšej pozeraj do môjho srdca plného dobroty. Pripusti si k srdcu moje city a usiluj sa o tichosť a pokoru. Buď milosrdná voči druhým, ako som ja voči tebe. Moje milosrdenstvo je viac ako spravodlivosť. Keď pocítiš, že tvoje sily slabnú, prichádzaj k prameňu môjho milosrdenstva, ktorým je svätá spoveď, aby som ťa unaveného životom napojil, občerstvil a obmyl rany po hriechu. Láska. Len láska je to, čo potrebuješ pre život. Spomeň si na lásku a všetko v tebe ozdravie. Bože nekonečného milosrdenstva, zahrň celý svet a vylej sa na nás cez milosrdné srdce Ježiša. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Štvrté zastavenie. Pán Ježiš sa stretáva so svojou matkou. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim svätým krížom svet vykúpil. Duša, počúvaj hlas svojho milosrdného Boha. Áno, na svojej krížovej ceste sa stretávam so svojou matkou. Môj kríž je aj jej krížom. Moje pokorenie a verejné zneúctenie je aj jej ponížením a zneúctením. Ona trpela spolu so mnou. Posielam aj tebe zrkadlo mojej čistoty, moju matku, patronku tvojej lásky, k
ktorá ti pofúka každú ranu a bôľ. Aby si nikdy nepovedala, že ti je smutno a že nemôžeš nájsť cestu ku mne. Počúvaj, čo ti hovorí. Som tvojou matkou z nepochopiteľného Božieho milosrdenstva. Najmilšia si mi vtedy, keď verne plníš Božiu vôľu, pevne veríš v dobrotu môjho syna a vo všetkom sa na neho spoliehaš. Vtedy ťa on obdarúva svojou dôverou a dáva ti všetko, o čo prosíš. Buď teda odvážna, neboj sa zdanlivých prekážok, ale upieraj svoj zrak na umučenie môjho syna a dôveruj ich jeho milosrdenstvu. Tak iste zvíťazíš. Bože nekonečného milosrdenstva, zahrň celý svet a vylej sa na nás cez milosrdné srdce Ježiša. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Piate zastavenie. Šimon z Cyrény pomáha Pánu Ježišovi niesť kríž. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím svätým krížom svet vykúpil. Duša, počúvaj hlas svojho milosrdného Boha. Šimon Cyrenejský, keď ho zavolali niesť môj kríž, nechcel ísť vedľa mňa. Hrbiac sa pod istou ťarchou, hoci bol celkom blízko vedľa mňa. Život na zemi je boj, veľký boj o moje kráľovstvo. Ale neboj sa, lebo nie si sama. Ja ťa vždy podopieram. Hoci opustenosť je bolestná, ja ti ju osladzujem. Hoci slabosť je veľká, ja ju premieniam na silu. Tak sa opri o moje rameno a bojuj. Odovzdávam ti ducha milosti, ktorý ti pomôže žiť už len z lásky. Miluj, odpúšťaj, zachraňuj a privádzaj ku mne každú vyprahnutú dušu. Vezmi si nádobu dôvery a načíraj z prameňa života. Nie len pre seba, ale myslí aj na iné duše, zvlášť na tie, ktoré nedôverujú mojej dobrotivosti. Žiadaj veľa, lebo mojou túžbou je veľa dávať, veľmi veľa. Tým si otváraš svoje srdce pre milosrdenstvo, ktoré tak veľmi túži v tebe pôsobiť. Bože nekonečného milosrdenstva, zahrň celý svet a vylej sa na nás cez milosrdné srdce Ježiša. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Šieste zastavenie. Veronika podáva Pánu Ježišovi ručník. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím svätým krížom svet vykúpil.
Душа, počúvaj hlas svojho milosrdného Boha. Čo ste učinili jednému z týchto mojich najmenších bratov a sestier, mne ste urobili. Veronika to pochopila. A ja vtláčam svoje vlastné črty na každý skutok lásky, podobne ako na ručník Veroniky. Maj veľkú lásku k tým, ktorí ti spôsobujú bolesť. Rob dobre tým, ktorí ťa nenávidia. Či máš lásku, spoznáš tak, že po prežitých nepríjemnostiach nestratíš pokoj, ale modlíš sa za tých, od ktorých si zakúsila bolesť a želáš im dobro. Vec, že všetko dobré, čo urobíš bratom či sestrám, príjmam tak, ako by si to urobila mne. Som pre teba milosrdenstvo samo. Preto ťa prosím, obetuj mi svoju biedu a nemohúcnosť. Tým potešíš moje srdce. A ponor sa celá do môjho milosrdenstva s veľkou dôverou, aby som mohol vyliať na tvoju dušu hojnosť svojich milostí. Bože nekonečného milosrdenstva, zahrň celý svet a vylej sa na nás cez milosrdné srdce Ježiša. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Siedme zastavenie. Pán Ježiš druhý raz padá pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim svätým krížom svet vykúpil. Duša, počúvaj hlas svojho milosrdného Boha. No ja som červ a nie človek. Ľuďom na posmech a davu na opovrhnutie. Padám od vysilenia, spôsobeného preťaženosťou. Padám z vôle otcovej, ale aj z vlastnej. Padám, aby si ty vstal. Neboj sa, dieťa moje, svojho spasiteľa. Niet biedy, ktorá by sa mohla porovnávať s mojim milosrdenstvom. Ani moje milosrdenstvo nemôže bieda vyčerpať, lebo vo chvíli, keď sa dáva, sa zväčšuje. Tak neutekaj, dieťa, odo mňa. Vstúp do rozhovoru so mnou, aby som ti mohol povedať slova odpustenia a zasypať ťa svojimi milosťami. Vec, že keď pristupuješ k svätej spovedi, vždy vplýva na tvoju dušu krv a voda, ktorá vyšla z môjho srdca a uzdravuje a oslobodzuje ťa. Čím viac mi dôveruješ, tým viac dostaneš, lebo ja sám sa o teba starám. Bože nekonečného milosrdenstva, zahrň celý svet a vylej sa na nás cez milosrdné srdce Ježiša. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Vôsme zastavenie. Pán Ježiš teší
a napomína jeruzalemské ženy. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím svätým krížom svet vykúpil. Duša, počúvaj hlas svojho milosrdného Boha. Neplačte nado mnou, ale plačte nad sebou a nad svojimi deťmi. Nemožno ostať len na povrchu zla, ale treba preniknúť ku koreňu, k jeho príčinám. Dieťa moje, vec, že najväčšou prekážkou na ceste k svetosti je znechutenie a bezdôvodný nepokoj. Oni ti odoberajú možnosť cvičiť sa v cnosti. Pokušenia by ti nemali ani na chvíľu narušiť vnútorný pokoj. Podráždenosť a znechutenie je ovocím tvojej vlastnej lásky. Nemusíš sa preto znechucovať, ale snaž sa o to, aby na mieste tvojej vlastnej lásky mohla kráľovať moja láska. Pokornú dušu zalievajú prúdy mojich milostí. Pyšná vždy zostáva v biede a núdzi, lebo moja milosť sa odvracia od nej. Ak tvoja dôvera bude veľká, moja štedrosť bude bezhraničná. Bože nekonečného milosrdenstva, zahrň celý svet a vylej sa na nás cez milosrdné srdce Ježiša. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Deviate zastavenie. Pán Ježiš tretí raz padá pod krížom. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím svätým krížom svet vykúpil. Duša, počúvaj hlas svojho milosrdného Boha. Uponížil som sa a stal som sa poslušným až na smrť. Každé zastavenie na tejto ceste je jedným míľnikom mojej poslušnosti a pokory, aby som ťa zachránil. Vidíš, dieťa moje, čím si samo zo seba. Príčinou tvojich pádov je, že sa príliš spoliehaš sama na seba a málo sa opieraš o mňa. Ale nech ťa to príliš nezarmucuje. Veď máš dočinenia so mnou, s Bohom milosrdenstva. Tvoja bieda ho nevyčerpá, lebo som neurčil veľkosť odpustenia. Tak odkryj mi všetky rany svojho srdca. Ja ich vyliečím a tvoje utrpenie sa stane prameňom tvojho posvetenia. Takže dôveru. Nesmieš sa znechucovať. Prichádzaj ku mne po odpustenie, lebo ja som vždy pripravený ti odpustiť. Koľkokrát ma o to prosíš, toľkokrát oslavuješ moje milosrdenstvo. Bože nekonečného milosrdenstva, zahrň celý svet a vylej sa na nás cez milosrdné srdce Ježiša.
ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Desiate zastavenie. Pána Ježiša vyzliekajú zo šiat. Klanieme sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim svätým krížom svet vykúpil. Duša, počúvaj hlas svojho milosrdného Boha. Nechcel si obetu ani dar, ale dal si mi telo. Ľudské telo sa dá rôznymi spôsobmi potupiť. Vtedy som povedal, hľa, prichádzam, aby som plnil tvoju vôľu, Bože. O, keby si vedela, akú veľkú cenu má jeden skutok čistej lásky ku mne, zomrela by si od radosti. Hovorím to preto, aby si sa ustavične spájala so mnou skrze lásku, lebo to je cieľ tvojho života. Tento skutok spočíva v akte vôle. Pamätaj, že čistá duša je pokorná. Keď sa pokoruješ, maríš seba pred mojim majestátom, vtedy ťa prenasledujem svojimi milosťami. Používam všemohúcnosť, aby som ťa povýšil. Tvoja nedokonalosť sa predo mnou stráca, a keď vidím tvoju lásku a pokoru, nič nestrácaš, ale veľa získavaš. Potom v tebe kráľujem ako v nebi. Bože nekonečného milosrdenstva, zahrň celý svet a vylej sa na nás cez milosrdné srdce Ježiša. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Jedenáste zastavenie. Pána Ježiša pribíjajú na kríž. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim svätým krížom svet vykúpil. Duša, počúvaj hlas svojho milosrdného Boha. A ja, keď budem pozdvihnutý od zeme, všetkých pritiahnem k sebe. Celý svet sa nachádza v tejto skutočnosti ukrižovania. Celý ten svet, ktorý chcem pritiahnuť k sebe. Moje milosrdenstvo je väčšie než tvoja bieda i bieda celého sveta. Kto môže zmerať moju dobrotu? Kvôli tebe som zostúpil z neba na zem. Kvôli tebe som dovolil, aby ma pribili na kríž. Kvôli tebe som dovolil kopijou otvoriť svoje srdce. A otvoril som ti prameň milosrdenstva, kde sa strácajú všetky tvoje hriechy a celá tvoja bieda. Z neho ti plynú všetky milosti. Prichádzaj teda a načieraj milosti z tohto prameňa nádobou dôvery. Skrúšené srdce nikdy neodmietam. Tvoja bieda utonie v priepasti môjho milosrdenstva. O, aká mi je drahá tvoja duša, do dlaní som si ťa vril. A ty si vrila hlbokú ranu do môjho srdca.
Bože nekonečného milosrdenstva, zahrň celý svet a vylej sa na nás cez milosrdné srdce Ježiša. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. 12. zastavenie. Pán Ježiš umíra na kríži. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím svätým krížom svet vykúpil. Duša, počúvaj hlas svojho milosrdného Boha. Hľa, ja sám, v ktorom žijete, hýbete sa a ste. Ste vo mne, v ukrižovaných rukách otvorených na objatie. Som trojnásobne svätý a protiví sa mi i najmenší hriech. Nemôže mať v tebe záľubu, keď ťa poškvrňuje hriech. Ale keď ľutuješ, moja štedrosť, ktorú mám voči tebe, nemá hraníc. Moje milosrdenstvo ťa zahŕňa a ospravedlňuje. Zabúdam na horkosť, ktorou si napájal moje srdce a teším sa z tvojho návratu. No nedôvera v moju dobrotu ma najviac zraňuje. Všetky tvoje hriechy nezranili moje srdce tak bolestne, ako táto tvoja nedôvera. Ak ťa nepresvedčí o mojej láske moja smrť, čo ťa presvedčí? Ako veľmi túžim zjednotiť sa s tebou. Vedz, dieťa moje, že keď prichádzam vo svetom príjmaní do tvojho srdca, mám ruky plné milosti a túžim ti ich dať. A ako ma bolí, keď si ich nevšímaš, ponechávaš ma samého a zaoberáš sa niečím iným. Vtedy som pre teba niečím mŕtvým. Bože nekonečného milosrdenstva, zahrň celý svet a vylej sa na nás cez milosrdné srdce Ježiša. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. 13. zastavenie. Pána Ježiša snímajú z kríža. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím svätým krížom svet vykúpil. Duša, počúvaj hlas svojho milosrdného Boha. Moje utrpenie na tejto zemi skončilo, ale nechcem ťa nechať samého. A tak, keď som odchádzal z tejto zeme, zanechal som sám seba vo sviatosti oltárnej, lebo som chcel byť stále s tebou. Tu je príbytok môjho milosrdenstva. Tu je liek na tvoje choroby a biedy. Chcem ťa zasypávať svojimi milosťami a prijavovať zázrak môjho milosrdenstva na tebe, aj keby si bol najväčším hriešnikom. Milujem ťa, aj keby, po ľudsky povedané, už nebolo pre teba vzkriesenia a všetko bolo stratené. Čím väčšia je tvoja bieda, ty máš väčšie právo na moje milosrdenstvo. Stačí s vierou pristúpiť k nohám môjho zástupcu, kňaza,
povedať mu o svojej biede a zázrak môjho milosrdenstva sa prejaví na tebe v celej plnosti. Od tvojej dôvery závisí tvoje oslobodenie a uzdravenie. Bože nekonečného milosrdenstva, zahrň celý svet a vylej sa na nás cez milosrdné srdce Ježiša. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. 14. zastavenie. Pána Ježiša ukladajú do hrobu. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim svätým krížom svet vykúpil. Duša, počúvaj hlas svojho milosrdného Boha. Smrť, kdeže je tvoje víťazstvo? Ja som premohol smrť. A tak všetci, ktorí upírate svoj zrak k môjmu hrobu, žite v nádeji z mŕtvych stania. Ešte nie si vo vlasti, tak choď. Posilnená mojou milosťou a bojuj o moje kráľovstvo v ľudských dušiach. Bojuj ako kráľovské dieťa a pamätaj, že dni vyhnanstva prejdú rýchlo a s nimi aj možnosť zbierať zásluhy pre nebo. Očakávam od teba, dieťa moje, veľa duší, ktoré budú po celú večnosť oslavovať moje milosrdenstvo, aby si mohla náležite odpovedať na moje volanie. Prijímajme každý deň vo svetom príjmaní. Ono ti dá silu. Buď vždy milosrdná, ako som ja milosrdný. Miluj všetkých z lásky ku mne, hoci aj najväčších nepriateľov, aby sa mohlo v celej plnosti odrážať v tvojom srdci moje milosrdenstvo. Bože nekonečného milosrdenstva, zahrň celý svet a vylej sa na nás cez milosrdné srdce Ježiša. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Ďakujeme ti, Pane Ježišu Kriste, za tvoje úžasné milosrdenstvo, lebo ono je živým ohňom veľkej lásky. A keď sa k nemu úprimne priblížime, strácajú sa naše biedy, hriechy a zlosti. Ďakujeme ti, že si nám zjavil Otca milosrdenstva a poslal Ducha lásky a pravdy. Amen. Modlitba na úmysel svätého Otca. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Velebí moja duša Pána a môj duch jasá v Bohu,
mojemu spasiteľovi, lebo zhliadol na poníženosť svojej služobnice. Hľa, od tejto chvíle blahoslaviť ma budú všetky pokolenia, lebo veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný, a sveté je jeho meno. A jeho milosrdenstvo z pokolenia na pokolenie s tými, čo sa ho boja. Ukázal silu svojho ramena, rozptýlil tých, čo v srdci pyšne zmýšľajú, mocnárov zosadil z trónov a povýšil ponížených. Hladných nakrmil dobrotami a bohatých prepustil na prázdno. Ujal sa Izraela, svojho služobníka, lebo pamätá na svoje milosrdenstvo. Ako sľúbil našim otcom, Abrahámovi a jeho potomstvu na veky. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.